Takže ahoj Gitka, vítam ťa na pletení s Tomášom a s Miriam. A chcela som sa ťa spýtať, že čo dneska pletieš? Ahojte, tak ja pletiem Sunday sweater z Brush Alpaky a Rico Design s kvetinkami. Ó, krásne flitry. Ďakujem. Nádherné. A to chlpaté? A to chlpaté je Brush Alpaka. Krásne, krásne. Vidím, že Ďakujem. už čoskoro hotovo. Áno, už mi chýba iba jeden rukav. Wow, nádherné. Ďakujem. A ešte som sa ťa chcela spýtať, že ktoré z priadzi od Knitiket ťa zaujali? Tak mňa zaujala táto priadza od Illimani. Santi Tweed. Je veľmi pekná, príjemná, mekučká a má krásne nopky. Takže na nejaký svetrík. Áno, krásna tweedová a je naozaj hebká. Áno. Takže ďakujem Gitka za Ďakujem aj ja. rozhovor.